Pokračujeme v našom nepravidelnom seriáli o biologickej ochrane rastlín. Dnes ideme do vinohradu. Už niekoľko storočí sa zo svojho vyvýšeného miesta pozerá na malokarpatskú oblasť v okolí dediny Šenkvice patrón vinohradníkov svätý Urban. Postavili ho sem kedysi dávno predkovia súčasných pestovateľov viniča, aby od všetkého zlého strážil vinohrady, ktoré sa už koncom 16. storočia rozprestierali všade naokolo. Vyzerá to, že strážil dobre, pretože hrozno sa tu úspešne dorába dodnes. V našej rodine to bolo samozrejme ako veľké väčšine rodín v tohto územia v minulosti. Pracovali na pôde, mali vlastné vinohrady, z ktorých dopestovávali kvalitné hrozno, ale minulé obdobie prerušilo túto tradíciu, ale my v súčasnosti opätovne sa vraciame celá rodina k tejto tradícii, kde vysádzame vinohrady a následne produkujeme tieto vína. V súčasnosti obhrávame 6,5 hektára vlastných vinohradov a nachádzame sa na jednej parcele v Šenkviciach v lokalite Poluselky o veľkosti 0,4 hektára, na ktorej je vysadená odroda Hibernál. Vinohrad je v 3. roku svojho života a očakávame v tomto roku, pokiaľ nám dovolia klimatické podmienky, že budeme mať prvú panenskú úrodu. Chceme dlhodobo udržať tieto vinice nielen v dobrom zdravotnom stave, ale chceme ponúkať klientom kvalitnú surovinu a hlavne zdravú surovinu. Preto sme sa rozhodli používať prípravky, ktoré budú minimálne zaťažovať či už životné prostredie alebo samotné okolie. Na postreky proti škodcom najčastejšie používajú prípravky od domácich osvedčených výrobcov. Pán Kakalík je biochemik a špecializuje sa na produkty, ktoré vyrába predovšetkým z liečivých rastlín. Vo svojom vinohrade používam vlastne extrakty, ktoré si sám vyrábam. Sú to vlastne veľmi účinné extrakty, ako je praslička alebo žihlava. Sú to ale troška modernejšie vyrobené extrakty, ako keď si to spravíte doma. Extrakty vlastne z bylín obsahujú veľmi aktívne biologické látky, ktoré vlastne zasahujú do imunitného systému vlastne rastliny a tá vlastne, to ako keby ste vlastne zaočkovali rastlinu danými látkami a vlastne ona sama začne sa brániť vlastne proti patogénu, v tomto prípade proti mučnatke. Teraz si povieme postup prípravy postreku zo žihlavy. Používa sa koncentrácia 0,3%, čiže dáme 30 ml do 10 litrov vody alebo 3 litre do 1000 litrov vody pre väčších poľnohospodárov. Rozmiešame to vo vode a aplikujeme do postrekovača. Mučnatka je najzávažnejšia choroba viniča, preto musíme vlastne vinič ochraňovať od začiatku pučania. Ochraňujem vinič proti mučnatke rôznymi prípravkami. A to na báze rôznych účinných látok. Napríklad je to prírodné biogénne hnojivo, ktoré obsahuje bor spolu s terpenami, s výťažkou, ako je pomarančový olej, citronová tráva alebo masné kyseliny z kokosového oleja. Ďalej môžeme použiť účinnú látku v našom prípravku, ako je lecitín, ktorý obsahuje fosfolipidy a ktoré vlastne dokážu potlačať túto mučnatku. Ak hovoríme o prípravkoch proti mučnatke, máme ešte jednu radu. Postrek sa dá urobiť aj pomocou bioproduktov založených na inej báze. Dá sa urobiť aj s inými prípravkami, a to sú prípravky na bázi húb. Jedná sa o huby, ktoré sú hyperparazitické, znamená, to sú huby, ktoré parazitujú tých patogénov, ktorí spôsobujú vlastne túto chorobu. Hej. Postrek s týmto prípravkom sa dá robiť už, keď máme letorosty v dĺžke 5 cm a potom sa môže robiť postrek počas celej vegetácie až do zberu. A ešte na záver dnešnej reportáže sme zaradili krátku poradňu, v ktorej odpovieme na divácky podnet. V predchádzajúcich reláciách sme hovorili o využití
farebných lepových dosiek v ochrane rastlín. A na túto tému sme dostali aj divácku otázku, kde sa jedna diváčka pýta, že ako sa dá zabrániť, aby sa na tie lepové dosky nezalepili vtáci alebo užitočný hmyz. Vtáci sa dajú zachrániť tým, že by sme pred tú lepovú dosku dali nejakú mriežku, sieť. Hej. Buď najlepšie by bola drotená, hej, ktorá by zabránila k náletu tých vtákoch. No žiaľ, ten užitočný hmyz nemáme ako zachrániť. Hej. On sa tam jednoducho chytí a musíme to obetovať.